Ahojte, dneska si zacvičíme takú jogu na ráno, takú rýchlovku, keď nemáme veľa času a potrebujeme sa troška rozhýbať, aby sme sa cítili lepšie. Chceme si spríjemniť deň. Tak, začneme v stoji. Postavíme sa na začiatok karimatky, nôžky na šírku bedier. Cez rozpaženie vzpažím nádych. Spojím dlane, výdych, pomaličky, idem hlboký predklon, kľudne pokrčené kolienka, rúčky vedľa chodidiel alebo pred chodidlá, temeno hlavy ťahám k zemi. Nádych, vyťahujem sa z pása, výdych, idem pravá, ľavá do mačky. V pozícii mačky si trošku rozhýbeme chrbátik, nádych, spájam lopatky, výdych, vyhrbujem, nádych. Výdych. V rytme svojho dychu môžete ísť pomalšie, môžete ísť rýchlejšie. Ako je vám to práve príjemné. Stabilizujem sa v mačke, zatiahnem brúško, pupok a lono ťahám k sebe. Pravá rúčka vedľa uška, ľavá nôžka sa ťahá dozadu, nožička je flexovaná. Nádych, natiahnem, výdych, koleno lakeť, 3-krát. Nádych, výdych, nádych, výdych. Ešte sa raz natiahnem a položím. To isté pôjdem druhá strana. Skontrolujem si, či ramená, lakte, zápestia mám v jednej rovine, ručičky mierne povolené. Nenamáham klbiky a idem. Ľavá rúčka, pravá nôžka, pevné brúško. Pozerám dolu, nádych a výdych. Ešte 2-krát. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Ešte raz sa nadýchnem, položím. Ostávam v tejto pozícii. Troška idem rúčky, ľavá rúčka, hlavé uško. Pozriem sa do dlani. Nádych, výdych, 3 krúžky. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Položím dlaň, vymením. Pravá rúčka dopredu, pozriem do dlane, nádych. Pohľad mi kopíruje pohyb. Výdych, nádych. Výdych, nádych. Výdych, položím. Ešte trošku dáme na ručky, na lopatky. Trošku otvoríme hrudník. Takže ľavá ručka ide hore, nádych. S výdychom pokrčím, ako by som chcela dať prsty za uško. Ešte viac sa nadýchnem a lakeť, pravé zápestie, výdych. Nádych, výdych. Nádych a výdych. Nádych, výdych, natiahnem nádych, s výdychom položím. To isté idem druhá strana. Pravá rúčka hore, nádych, výdych za uško. S nádychom sa ešte viac otvorím a s výdychom lakeť, zápestie. Nádych, výdych, pevné brúško. Nádych, výdych. Nádych, výdych. S nádychom sa natiahnem a s výdychom položím. Zaprem prsty na nohách. Nádych a výdych. Ťahám sa hore za kostrčou. Pes pozerajúci dolu. Poriadne sa poprechádzam, čiže striedavo krčím pravé ľavé kolienko a opačnú pätu tlačím do podložky. Tak, pravá nôžka hore, nádych, mám flexovanú pätu. S výdychom koleno, hrudník. Nádych, s výdychom koleno, pravé rameno. Nádych, s výdychom koleno, ľavé rameno. Nádych, prenesiem medzi dlane. To už bolo asi vytúžené. Koleno pravej nôžky nepredbieha pätu.
Ľavá päta ostro hore. Bojovník 3. Zaťahujem brúško. Tá zadná noha vôbec nemusí byť vystretá. Dôležité je, aby sme mali pánvu rovno. Nádych hore, výdych, modlitba. Pozerám pred seba, dýcham. Nádych pred seba, rúčky, ako by som chcela ísť plávať. Vydýchnem a s nádychom otváram, ako taký zobáčik, pravá ručka dozadu. Výdych dopredu, ešte 2-krát. Nádych, výdych, nádych, výdych. Ešte raz sa nadýchnem hore, s výdychom zapažím, prepletiem prsty, otváram hrudník, dýcham. Pomaličky sa opäť nadýchnem, natiahnem hore rúčky, s výdychom prenášam váhu na pravú nôžku, prikročím do modlitby dopredu. Zopakujem si sekvenciu na druhú stranu. Cez rozpaženie vzpažím nádych, pravá rúčka chytí ľavé zápestie, úklon vpravo a dýcham. Vzadu spájam lopatky, pevný postoj, stehná rotujú od seba. Nádych a výdych. Koľko potrebujem, s nádychom sa vrátim, vymením. Ľavá rúčka, pravé zápestie, nádych sa vytiahnem z pása, výdych vľavo. A opäť pravá nôžka, pravé chodidlo, pevne v podložke a ja sa vyťahujem z pása. Celá ľavá strana sa krásne naťahuje. S nádychom sa vyťahnem hore, s výdychom idem hlboký predklon. Temeno hlavy ťahám k zemi. Nádych rovný, môžem sa aj chytiť stehienok a ťahať sa cez rovný chrbátik dopredu. Výdych hlboký a zase pôjdem pravá, ľavá do mačky. A v tej mačke nárty uvoľním do podložky a uvoľním si chrbátik zas. To je na ráno dosť dôležité, čiže nádych hore, výdych, zaťahujem brúško. Nádych, spájam lopatky, výdych, odtláčam. Zastavím sa v tej mačičke, zaprem prsty na nohách, nadýchnem sa. S výdychom idem hore. Opäť, keď potrebujem, ešte sa tam poprechádzam, striedavo tie päty potlačím do zeme. Ak nie, kľudne jemne pokrčím kolienka, vyťahujem sa za kostrčou, predýcham si. Zdvihnem ľavú nôžku hore, nádych. Päta, teda nôžka je flexovaná. S výdychom koleno, hrudník, zatiahnem brúško, akoby do dosky prejdem. Nádych hore, koleno, rameno ľavé, nádych hore a koleno, pravý lakeť. Nádych hore a s výdychom už idem do toho výpadu a do pozície bojovníka. 3. Chvíľu dýcham. Nádych, výdych. Keď je mi veľmi teplo, vydychujem ústami. Nádych, výdych, modlitba. Pozerám pred seba. Predpažím, ako by som išla plávať. A pomaličky s nádychom otváram rúčky, pozerám sa za tým zadným palcom. Výdych naspäť. Ešte 2-krát. Opäť idem hore, nádych. A s výdychom zapažím. Otváram hrudník, spájam lopatky. Dých ťahám do hrude a dýcham. A
pomaličky s nádychom sa už pripravujem na tú ľavú nôžku. Idem nádych, hore ručky, výdych, modlitba. Máme obe strany, juhu. A teraz už nevynecháme ani nejakú tú dosku a prechodovo vinyase. Takže cez rozpáženie sa nadýchnem, vytiahnem sa hore za ručkami, výdych, prepletiem prsty, nádych, otváram hrudník, spájam lopatky, výdych, jemne pokrčím kolienka, pokladám brúško na stehná a teraz nádych, vystriem pravé kolienko, pozriem sa za pravým ramenom. Výdych, vymením, vystriem ľavé kolienko s nádychom. Nádych a výdych. Hej. Kontinuálne si dýcham a prestriedavam si tie kolienka a uvoľním sa o chvíľočku. Nádych a výdych. Uvoľním ručky, môžem sa chytiť za lakte. Trošku sa pohompáľam sprava doľava. Robím si takú ležatú osmičku, ako by som si kreslila. Potom dopredu, dozadu. S nádychom rovný predklon, s výdychom hlboký a pomaly prejdem pravá, ľavá do dosky. Pevný zadok, päty tlačím dozadu, lakte ostávajú pri trúpe. S nádychom sa jemne prevážim dopredu a s výdychom idem pomalinky dolu. Nechám si rúčky na širšie, ako je karimatka a trošku viac dopredu. Narty sú v podložke. Nádych, idem hore. Pevný zadoček, pevné brúško. Výdych dolu ešte dvakrát. Nádych. Výdych. Nádych. Výdych. Položím si dlane vedľa prs. Nízka kobra. Nádych. Vyťahujem sa za temenom hlavy, dýcham 3 dýchy. A idem dolu. Zaprem prsty na nohách. Prejdem cez kolienka do pozície dieťaťa. Položím čelo na zem, 3 dýchy. Prejdem do pozície mačky, zaprem prsty na nohách, pozícia pes pozerajúci dolu. Tu sa nadýchnem, s výdychom sa prevážim do dosky a dýcham chvíľočku. A v tej doske pôjdem teraz, že nádych, akoby mačka, ale nechám kolienka nad podložkou a výdych, práva ľava naspäť. Nádych, akoby mačka, výdych naspäť. Nádych a výdych, pevné brúško. Nádych, s výdychom položím kolienka, sadkám si opäť na päty, čelo na podložku, rúčky vedľa tela a uvoľním sa, predýcham brúško. A ešte jedna krásna sekvencia. Prejdem nádych mačka. Výdych, vystrím nôžky. Nádych trošku dopredu. Výdych, prejdem dolu. Na brúško uvoľním nárty. S nádychom pes pozerajúci hore. Alebo kobra. Nechám na vás. Pomaličky cez nárty, kto môže, prejde opäť do pes pozerajúci dolu. Pár nádychov a výdychov. Pokrčím kolienka, pozriem pred seba. Nádych, výdych, skočím dopredu. Hlboký predklon. Nádych rovný. Výdych hlboký. Stavec postavci, nádych.
A výdych, modlitba. A tu, ako sme v modlitbe, tak sa predýchame, nacítime, ako sa momentálne cítime. A keď sme stabilizovaní, zodvihnem pravú nôžku, pritiahnem, chytím sa pod kolienkom, nikdy nie za koleno, uvoľním si členok a skúsim prejsť do pozície stromu. To máme také uzemnenie na záver. Čiže otvorím nôžku, hej, a máme dve možnosti. Buď lítko, položím chodidlo, alebo si to chodidlo položím na stehno. A vždycky chodidlom tlačím do stehna, stehnom tlačím do chodidla. Vyťahujem sa úplne cez tú ľavú stranu, cítim poriadne to chodidlo a spojím pred sebou rúčky do modlitby. Ak som dostatočne stabilizovaná, pozrám na jeden bod, dvihnem rúčky. Keď sa kývam, nevadí. Hej, ten vietor kýva aj stromy, len treba mať dobré korene. Super. Uvoľním. Tak, ako som tam prišla, to isté druhá strana. Takže stabilizujem sa na pravej nôžke. Úplne vyťahujem tú podložku cez chodidlo, čiže pevná nôžka. Ľavá nôžka dvíham. Zase sa môžem chytiť troška pod kolínkom. Uvoľniť si členok, lebo predtým bol stojný. A zase chytím si tú nôžku, pomôžem si tam. Tlačím chodidlom do stehna a stehnom do chodidla. Otváram bedro a nádych, idem hore. Krásny stromček. Uzemníme sa na ráno, aby sme mali taký pokojnejší, krajší deň. Vrátim, zavriem, modlitba. Trošku viac sa rozkročím. Nádych spažím a výdych sadám si do pozície jogového drepu. Čiže reálne si nesadám, nôžky sú troška od seba, ale pevne v podložke. Tlačím lakťami do stehien a stehnami proti lakťu. Zároveň sa vyťahujem za temenom hlavy. Položím ľavú dlaň, pravá ručka hore, nádych. A vymením pravá dlaň, ľavá ručka hore, nádych. Dobre som popúkala. Nádych, idem hore, spojím tie lopatky a výdych sa vyhrbím a rovno si sadkám. Rovno si sadkám do pozície paščimottanásany, palice, čiže sedacie kosti poriadne na podložke. Trošku vytiahnem ten túčik, čo tam je. To je taký v pohode túčik, aj to treba mať. Ženy to potrebujú. S výdychom zatiahnem brúško, s nádychom sa vytiahnem a s výdychom sa ťahám za temenom hlavy s rovným chrbtíkom a kde už mám pocit, že mi na dneska na ráno stačilo, zastanem a predýchavam. Nôžky sú flexované, čiže päty ťaháte preč od seba, prsty k sebe. Nádych sa vyťahujete z pása a výdych idete nižšie. Môžete sa chytiť palcami na rukách pod palce na nohách a zvyšné 4 prsty dáte z vonkajšej strany chodidla. Urobíte veľký nádych, lakte ostro hore a s výdychom dolu. Čelo na kolená. A s nádychom sa vystriem. Stavec, postavte sa, uvoľním do podložky. Laškám si. Dám si preč sponku, lebo ma tlačí. Áno, treba si vždycky k sebe pristupovať tak, ako pristupujeme k svojim deťom alebo k ľuďom, ktorých máme radi, alebo k zvieratkám. A pomaličky si tak laškáme, že chodidlá máme na šírku ramien, ukazováčiky na rukách sa akorát vedia dotknúť piet. Prejdeme si polovičný mostík aj s rúčkami. Čiže pôjdeme s nádychom, nádych
a pohyb sa kopírujú a výdych a pohyb tiež. Čiže ten dých a pohyb splývajú. Tu máme nádych a výdych. Idem stavec po stavci. Nádych a výdych. Kolienka by mali ísť rovnobežne, nemali by ísť od seba. A poriadne zaťahujem brúško a zadok. Nádych, prechádzam až na ramená. Výdych. A ešte jeden nádych. Poriadne prejdem až na ramená. Môžem sa postaviť na špičky, zatiahnuť zadoček riadne. A s výdychom idem stavec po stavci na podložku. Pritiahnem si kolienka. Chytím sa zase pod kolenami alebo za stehienka a cez takú kolísočku. Ešte si spravím takú jemnú kolísku, čo je tiež veľmi dobré na chrbticu. Prejdem do sedu. Keď sa ráno potrebujem prebrať, nechcem leškať, nechcem šavásanovať, alebo nemôžem, lebo mi to nedovolí moja myseľ, tak potom môžem prejsť rovno aj do sedu a v tom sede sa upokojíme. Kľudne si dajte rúčky dlaňami nadol alebo nahor. Lepšie je nahor, lebo vtedy sa nám lepšie dýcha. Vytiahneme sa za temenom hlavy. Dáme si pár nádychov a výdychov. Nádych 4 a výdych 6. Spojíme si dlane pred hrudníkom a poďakujeme aj za takú krátku rannú prax, ktorá nás pekne naladí aj naše telo, aj našu myseľ na ten nastávajúci deň. A spojíme si dlane na čele, aby sme mali vždycky čisté a jasné myšlienky, aby sme mali dobrú intuíciu. Spojíme si ich pred ústami, aby vždycky sme hovorili pravdu smerom k sebe, aj smerom von. A spojíme si dlane pred srdiečkom, aby tá pravda vždycky vychádzala práve odtiaľto. A ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si so mnou zacvičili. Namaste, hlboký úklon.